Venovali sme sa CBD, venovali sme sa konope na lekárske účely. Tak pani Lucia Ďuriš-Nikolsonová tu píše u nás v Belgicku. Čiže ona už je Belgičanka. Mámo, sváž mi môj ranec, je ze mne europoslanec. Ešte si dám jednu jogobelu a rýchle mažu na vlak do Bruselu. Na to by som povedal už iba jediný vtip. Bola taká potička v centre mesta v Belgicku. Viete, tam sú tie dve etníka, Valóni a Flámy, ktoré väčšine medzi sebou zápasia. A potom tam pribehla polícia, rozbila dáva, hovorí, a stačilo, Valóni naľavo, Flámy napravo. A v strede ostala iba taká malá skupinka Rómov a títo pozerajú, že tak vyplašenie tam pozerajú. A my, Belgičania, kde? Mám oči, slzy a bolno mi je. Oni mne poslali do Belgie. V Belgii od moře studene fičí. Pekne vám děkuju, moji voliči. Za mrzký peníza do cizí země. Chápete vôbec lidi, jak teď je mne? Jak veľká cena bude zaplacená? Prdel od hlavic celá otlačená. Daleko od domova od pinkasu. Po zatres, že sem dostal tolik hlasu. Ztracený v betonovém koloseu. Tak sme sa pobavili. Videli sme status. Ja ho ešte raz prečítam. Pani Nikolsonová píše. U nás v Bruseli takto. Takto s doma deťmi na bicykli, to druhé v sedačke spredu. Toto je bežná situácia. Nikto netrúbi, nikto ho nevytláča z pruhu. Lebo je tam, kde patrí, na ceste, vo svojom pruhu. Plnohodnotný účastník cestnej premávky, ktorého chráni zákon. Keď je to možné v Bruseli, je to možné aj u nás, hovorí Nikolsonová. A ide sa byť za práva cyklistov. Ja som tiež cyklista, preteky som niekedy robil všetko. Teraz som síce rok nejazdil, celý život na bicykli. Som zažil situácie rôzne. No a teraz Nikolsonová sa tu stará, aby u nás, aj u nás, boli rovnaké pravidlá ako v Bruseli. Pre cyklistov, pre vodičov, aby sa netrúbili na cyklistov. Ja len sa opýtam pani Nikolsonovej, že či taká dbala je aj na to, že či bude zrovnoprávňovať, alebo či by chcela, aby boli rovnaké platobné podmienky pre Slovákov ako pre Belgičanov. Ja to už roky hovorím, tu si to pozrite. Aký je váš názor na členstvo v Únii? Názor na Únii je taký, že vtedy budeme plnohodnotní členovia Únie, ak budeme mať rovnaký sociálny systém pre každý členský štát Európskej únie. To znamená, to, čo roky hlasám, rovnaká minimálna mzda pre každý členský štát, rovnaký minimálny dôchodok a rovnaký sociálny systém na deti, na všetko. A vtedy si môžeme povedať, že budeme rovnaký a rovnocenný partner a za rovnakých podmienok budeme prijímať zákony, tak ako keď tvoria v Bruseli. Je iné aplikovať zákon do praxe na Slovensku, kde zdroja zarábajú 400, 500, 600 eur, jak v krajinách, kde zarábajú 5, 6, 7 tisíc eur. Čiže vtedy môžeme byť plnohodnotní členovia, ak budeme mať rovnaký sociálny systém v Európskej únii. Dovtedy nie sme rovnakým partnerom a Európska únia je postavená na zákaze diskriminácie a považujem za hrubú diskrimináciu, že slovenský zamestnanec na rovnakej linke v Nemecku zarobí, dajme tomu, 3000 eur a na Slovensku 1000 eur. Ja som pracoval s Rómami, s kýmkoľvek. Tu, keď viaže napríklad roxory na stavbe, hej, tak zarába 800, 600 eur, len prejde túto hranicu, má 3500 nad časmi v Rakúsku. Hej. Čiže to je absolútne neporovnateľné niečo. Prečo Slovák na rovnakej linke v Nemecku zarobí príklad 3000 eur, na Slovensku 1000 eur. Tam by mala Nikolsonová, keď je taká hrdinka, pôsobiť a žiadať, aby bol jednotný sociálny systém v Európskej únii. To znamená rovnaké minimálne dôchodky, rovnaké minimálne mzdy. Minimálna mzda v Belgicku je 1600 eur, myslím. Áno, a na Slovensku 600 eur, je rozdiel 1000 eur. Prečo? A mne tu hneď píšu druhí ľudia, keď som dneska sa k tomu vyjadril. Ale ty si blázon, Daňo. Ale oni tam majú v západe vyššie náklady. A ja hovorím, dobre, aj my príjmeme. Ja príjmem vyššie náklady na Slovensku, ak Slovák bude zarábať rovnako ako Belgičan. Lebo potom majú vyššie náklady, lebo keď niekto príde opraviť vodovod, príde opraviť počítač, tak nechce to zadarmo, alebo nedá tam za 10 eur, za 20 eur, ale za 100, za 200 eur. Preto má vyššie náklady, lebo platí priamu cenu práce, priatí hodnotu tej služby skutočnú a ten, čo zarobí, ten opravár, zase môže platiť ďalším. Môže ísť večer do reštaurácie, život funguje, všetko je naviazané na seba.
Choďte sa pozrieť tu, koľko sedí ľudí v reštaurácii, choďte sa pozrieť do Belgicku, koľko sedí v reštaurácii. Čiže kritici, ktorí mi píšete, že v Belgicku sú vyššie náklady, preto oni vyššie zarábajú, na Slovensku stačí, keď zarába 600 eur, je to absolútny primitívny nezmysel. Pretože za iných okolností sa aplikuje zákon v Belgicku, keď tam je minimálna mzda, hej, 1600, priemerná mzda je 2600 alebo koľko. Ako na Slovensku, kde je 600 eur minimálka. Preto ja vždy hovorím, eurofondy deformujú trh, pretože my nepotrebujeme eurofondy na budovanie infraštruktúr, ciest, zateplovanie domov, lebo keď Slovak zarobí 1-2000 eur, druhý má rodina má príjem 5000 eur, môže si na dovolenku ošetriť deti, zaplatiť školské potreby, všetko. Niečo im zostane a potom sa nudia, majú úspory a opravia si ten dom sami, nepotrebujú žiadne eurofondy. Všetky fondy iba deformujú trh, kriminalizujú ľudí a vytvárajú kriminalitu. Pretože ak niečo niekde leží, že niekto príde a chce si zobrať, tak ako DPHčky a všetko okolo toho. Čiže ostro sa ohradzujem voči tomu, že niekto napíše, že je to správne, že západná Európa zarába viac a východná menej. A ja hovorím, že správne to nie je. A preto nemôže ani Európska únia ako taká fungovať, pokiaľ tu nemáme rovnaké príjmy alebo zjednotené príjmy, minimálne dôchodky, minimálne mzdy a všetko. Čo si myslím, že tak skoro nebude a na tomto bude všetko padať. No, takže takto pani Belgičanka Lucia Nicholsonová ostala tam v strede a nevie, či naľavo alebo napravo. Je stratená. Toť si ho. Dobrú noc. Mámo, sváž mi môj ranec. Je ze mne europoslanec. Už i ten čokl se mi smieje, že jedu na 5 roku na galeje. Je ráno. Ja som celú noc ešte rozmýšľal. Som sa zaspal, zobudil. Že 4 hodiny 51 minút. 4.51, ja teraz stávam. A musím dodať k Nicholsonovej ešte jednu vec k Nicholsonovej. Ona preto jej nezáleží na príjmoch Slovákov, lebo ona je mimo reality. Ona má, to je jediná Slovenka, ktorá má plat rovnaký ako v západnej Európe. Pretože ako europoslankyňa má 7-8 tisíc eur plus dietný 15 tisíc eur mesačne. A to má každý jeden europoslanec. Čiže Nicholsonová má rovnaké platové podmienky ako západná Európa. To je úžasné. Čiže tam vedia urobiť rovnaké podmienky pre Slovaka, pre Maďara, pre Čecha, keď sú v europoslanci. Preto oni si nevedomujú, že sú tieto rozdiely. Ja by som bol len zvedavý, keby dali nízky plat francúzskému, nemeckému, švédskému alebo vlastne portugalskému poslancovi, taký ako má plat, dajme tomu, slovenský poslanec. Či by sa nemykali a nepracovali. Ja by som dal europoslancom plat najnižší, ako je najnižšia možná mzda v Európskej únii. Čiže v Rumunsku alebo tuto na Slovensku. Hej, takýto by som dal europoslancom dvojnásobok takého platu a skúste robiť. A bol by som zdravý, koľko by sa tam hrnuli robiť. A bol som zdravý, že ak by tam robili, akú nadprácu by začali robiť, aby aj tieto krajiny boli zrovnoprávené s platom Európskej únie. Alebo z rozdielu platu. Čím väčší rozdiel medzi najchudobnejšou krajinou a najbohatšou krajinou, napríklad Luxemburgom, kde dosahuje plat až 5000 eur mesačne, hej, tak by som dával z rozdielu nejaký koeficient, hej, aby sa snažili, aby tie najchudobnejšie krajiny rýchlo rastli. A to by ste videli, že ako to by to tu vyzeralo. Buď by nebol parlament, alebo by na Slovensku bolo druhé Švajčiarsko. Hej. A ten koeficient by som ešte násobil koeficientom kriminality a tak ďalej. Ale dobre, to nechajme tak. Takže
Lucia Ďuliš Nikolsonová si rieši bicyklíky. Si rieši, čo ja viem, dážniky na pláži. Si rieši problémy, ako sú pár desiatkov vatov rozdielu vysávača. Že majú obmedzený výkon vysávača, aby menej elektriky spotrebovali a tak ďalej. To ju zaujíma, ale platy Slovákov ju nezaujímajú. Život Slovákov nezaujímajú. Takže to som ešte chcel dodať. Takže tak, pani Lucia Ďuriš Nikolsonová, pani Belgičanka. Mámo, sváž mi môj ranec, je ze mne europoslanec. Už i ten čokl se mi směje, že jedu na 5 roků na galeje. Přibál mi opodel do gnáme revma, ať vše, co potřebuje český lev má. Když by snad pochybělo rozumu, ten jistě koupí v místním konzumu. Za mrzký peníza do cizí země, odcházím teda, i když nechce se mě. Studená rána, chladné večery, mezi ty všecky eurohujery. No viděl někdo takového vola, který poslechne to, když vlás ho volá. Kde za hubičku dváce projde, uve, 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 uve. Mámo, svaž mi můj ranec.